Teraz som tu len preto, aby som vypovedal príbeh dvoch vecí s neodmysliteľnou citovou hodnotou. Sedím, čítam a cítim ťaž kníh ukrytých v nich. Ťarchu príbehov a osudov. Život je spätý s nimi, s knihami. Je jedno v akejkoľvek podobe. Život je krátky, preto sa hovorí, že život je ako kniha. Der Leben ist wie eine Buch, der wir alle eines Tages zu Ende gelesen haben. Wir werden der Leben nie verstehen und trotzdem werden wir ihn weiterhin leben und das Beste tun, uns in die andere Welt mit reiner Schild führen, ktorú raz všetci dočítame. Je dlhšia alebo krátka, alebo je to len brožúrka s návodom na obsluhu pre pozostalých. Každý deň dávame na novú stránku záložku, ktorú sa neodvážujeme posunúť o kapitolu dozadu. Vždy ideme len dopredu, lebo nám to tak určil osud. Písmená z predošlého dňa sa nám strácajú v maelstrome jednotlivých kapitol. Písmenám rozumieme, alebo nerozumieme, ale väčšinou si len odvodzujeme ich pravý význam. Každá kapitola života nás privádza bližšie k smrti a k odloženiu našej dočítanej knihy do veľkej knižnice osudov. Sme to, čo sme, ale nikto nevie, čím vlastne sme. Dokonca ani my nevieme, čo vlastne sme. Ale som o niečo starší, ale nie moc múdrejší. Tak teda ďalej žijem. Pretože čas je náš spojenec, ukazujúc nám cestu večnú, tmou a búrkou šírnou, striec nášmu osudu nevyhnutnému. Smrť nám vykúpenie z tejto púti dlhej. Nenechajú za sebou hrobov mnoho. Iba odkaz večný v odkaz krvi svojej. Ten, čo nepoznal strach z času prišlého, z času budúceho a času, čo bol, ten nech svet nepôjde. Je to púť premárna nad jeho sily pútnika. Súd nad ním chmári strastí, ako Damoklá meč nad ním visí. Toto je jedno krátke prirovnanie k tomu všetkému. Pretože keď má človek moc nedostatkov, ľahko prehliada svoje lepšie vlastnosti. Sedím tu a rozmýšľam. Pretože prehrávame boj s prírodou, tak sme sa začali hrať na bohov. A to sa nám raz vypomstí. Príroda nemá rada, keď sa niekto hrá na ňu. Ruské romány sú v podstate rovnaké. Je v nich veľký hlad, veľká bieda a veľká zima. Žijem vo zvláštnom svete, skrytom v predsudkoch plných skrytých tvári. Mám ruku, ktorá chváli a ktorá karhá. Mám ruku, ktorá tvorí a ktorá ničí. Mám ruku, ktorá dáva život veciam. To je to predstaviteľné. Neviem si predstaviť život, kde by neexistovali veci, ktoré sú pre všetkých samozrejmosťou. Viem, ľahko sa to píše. Ale vysloviť čo i len možnosť neexistencie týchto samozrejmostí je pre mňa nepredstaviteľná. Život bez samozrejmostí je ťažký, hlavne vo svete plnom predsudkov. Vieme si predstaviť to a vieme si predstaviť ono, ale predstaviť si nepredstaviteľné je ťažké. Vieme a nevieme, ale viacej toho nevieme. Mám ruku, ktorá dvíha, mám ruku, ktorá ukazuje smer. Mám ruku modliacu sa k nepredstaviteľnému. Veriť v niečo je to základné, čo ma posúva vpred. Neviem viac, ako by som vedieť mal. A to ma trápi, že pomaly zabúdam na veci, čo boli a čo som zabudnúť nemal. Viem si predstaviť veci budúce, ale veci minulé predo mnou miznú. Niekto povedal, cogito ergo sum. Teraz pomaly neviem, či to je to pravda. Podstata bytia sa musia aj inak definovať. Písať, to je podstata môjho bytia. Mám ruku, ktorá píše a tým myslí. To je jediné, čo je konštantné a nemenné. To ostalo z minulosti a je tu aj v prítomnosti.
Budúcnosť len ukáže, či to viem dobre. Som tu, teda som, to je podstatné. Nie to, čo si myslím.